Ahojte žienky, idem vám urobiť video, ako som robila tie červené šaty. Materiál biela priadza Fox Volant. Ja som si napísala 40 stupňov do poznámky a prať v práčke, aby som vedela. Urobila som si aj taký vzorkovník, aby som mala. Červená bola Baby Merino plus kleskla s filtrami. Čiže taká bola tá pripletacia tretia. Ihlice som použila číslo 5 a číslo 6. Vzor je stále hladko. Robím dookola, čiže vzor stále hladko. Nahodila som si 75 očiek bielou na ihliciach číslo 5. Prvé dve riadky som urobila na ihliciach číslo 5, potom som prešla na ihlice číslo 6. Po 6 cm som pripojila červenú vlnu a hneď pridala 11 očiek, aby som mala spolu 86 očiek. Tých 86 očiek som rozdelila na raglan. 4 krát po jedno očko je raglanové očko, 16 očka na rukávy, rukav 16 očiek, druhý rukav 16 očiek, 25 očiek zadný diel, 25 očiek predný diel. Keďže som robila výstrih, aby bol ten predný trošku hlbší ako ten zadný, tak som robila skratené riadky. Očka na rukavy som si rozdelila po 4. 4, 8, 12, 14. 4, 8, 12, 14. 4 x 4, 16 očiek. Začala som robiť, vracala som sa od prvého rukava naspäť, preplietla hladko. Prišla som až ku poslednej štvorke, kde máme ten rukav, čiže som si od toho raglanu uplietla 4, 8, 12 očiek. 13. očko som nerobila, prehodila a vrátila som sa smerom naspäť, robila som obratko. Samozrejme po ceste sú raglany. Pred raglanom jedno očko, z tej strany aj z tej strany priberáme na hladkej strane, takisto aj tu je raglanová línia, čiže aj tu. Na vrubovej strane raglan len prepletieme, raglanové očka. Druhýkrát idem naspäť na hladkú stranu, čiže po ceste mám zase raglan, nahodím jedno očko, druhé očko.